Ale ideme preto, aby sme sa rozprávali okolo sa deje teraz práve v Amerike. Prezident Obama chce zakázať zbranie, chce zakázať ľuďom tu nosiť zbranie vo vrecku, v vlastnom majetku, kde majú kdekoľvek, lebo o to násilia, čo sa deje, čo sa stalo, táto udalosť, kde zabili deti, ako 25-26, neviem koľko, v škole zabili tam a ja som robil po anglické video, čo si myslím okolo toho. Ja som proti násiliu, ja som za mier, takže som povedal, že som proti tomu a je to jedno, čo ľudia myslia okolo toho. V Amerike je rozdielne, lebo jak tu v Kanade. Tu v Kanade nemôžete nosiť zbraň. By vás zatkli tu. A v Amerike ja myslím, že je umožnené pre svoju vlastnú bezpečnosť nosiť. Je to ťažké tam. Určite tam je ťažšie tam žiť ako tu. Práve preto si myslím. Je to ťažké, dokonca poviem môj názor, niektorí ľudia boli proti mne, ale s môjim názorom, ale myslím si, že iba tak môžem priniesť lepší svet a mier do tohto sveta. Ja som veľmi rád, čo sa deje tam práve dneska. Prezident Obama bude niečo podpisovať nejaké a zakáže tam zbrane. Som rád, čo sa deje tam a som rád, veľmi som rád. Tak môžeme priniesť lepší, pokojnejší svet do tohto sveta, že budeme žiť bez zbraní. Tak to si iba ja myslím a že tak si asi to myslím. 10 prikázaní jasne hovorí, že sme nemali zabiť nikoho. Takže to absolútne dáva zmysel. My sme nemali nosiť zbraň, žiadnu zbraň. Keby sme nemali žiadne zbrane na tomto svete, to by bol pokojný svet. Iba preto, že to toľko zbraní všade okolo, necítime sa bezpečne žiaden viac. Boh nám nemôže požehnať viac. Iba práve preto, čo sa deje vo svete. Takže dobre by to bolo, tak ja súhlasím s tým, čo robí Obama. Tiež by chcel by niečo tak urobiť ako v Kanade alebo na iných miestach, kde nemôžu ľudia nosiť zbraň slobodnejšie, ani nosiť v svojom majetku niekde. Keby som mal takú zbraň, kto vie, že by som mohol možno raz užívať. Tak to môže byť s inými ľuďmi, ne? Chodiť pokojne si po ulici, no. Neviem, kto vás zastrelí na ulici, no. To nie je veľmi šťastne žiť takto, takým okolnostiam, ja si myslím, že ja súhlasím s tým, čo sa deje, dokonca iba niektorí ľudia nesúhlasia s môjim názorom. No ale ste pochopiť, že v Amerike tam už taká je tradícia, tak to bolo veľa rokov. A je úplne iný svet. A že
Myslím, že je to dobre, čo robí. Určite. Už idem hrať za chvíľku a ešte 4 dní. V sobotu idem do Toronta a 3 dní. Prídem v pondelok. V sobotu budem už v Toronte popoludní. Robím nejaké fotky tam, tak dám nejaké fotky na Facebook. Že toľko som chcel povedať, no, máte sa tam pekne na Slovensku. Čau.